Tak zatiaľ hovoríme o širšej nominácii na toto stretnutie, takže v tejto širšej nominácii na stretnutie proti Ukrajine je Martin Kryžan, Lukáš Lacko, Pavel Červenák a Filip Polášek. Zatiaľ do nominácie je takisto prizvaný aj Igor Zelenaj ako debový hráč, ktorý by teoreticky mohol hrať štvorhru. Samozrejme, boli by sme radi, keby sa zúčastnili prípravy viacerí hráči, ktorí už sa budú vrácať z turnajov, alebo či už tu budú trénovať.